Stavba babylonskej veže. Stavba babylonskej veže bolo dielo inšpirované pýchou. Tí, čo stavali, chceli vybudovať toto dielo podľa vlastných predstáv, aby mohli vzdorovať Božiemu riadeniu. Keď už bolo Noémových potomkov veľmi veľa, zišli sa spomedzi nich tí najzdatnejší v umení a najpyšnejší a rozhodli sa, že vybudujú také veľkolepé a trvácne dielo, ktoré budú ľudia obdivovať na večné veky, aby sa o tomto diele a o jeho staviteľoch hovorilo, že to boli najschopnejší a umelecky najtvorivejší ľudia na zemi. Vôbec pritom nepomysleli na Boha, len na svoju povesť medzi ľuďmi. Veď inak, ako mi bolo povedané, by im Boh toto dielo dovolil dokončiť. Semiti pri stavbe chýbali. Bývali na rovinatej pláni, kde rástli palmy a iné ušľachtilé stromy aj ovocie. Keďže nebývali až tak ďaleko, museli niečo z toho, čo v okolník rástlo, na stavbu tejto veže poskytnúť. Len Chamovi a Jafetovi potomkovia sa pustili do stavby tejto veže a Semitov, ktorí sa zdráhali, nazvali hlúpým národom. Semitov nebolo ani zďaleka tak veľa ako ostatných národov, no spomedzi nich sa ešte vyčlenil kmeň Abrahámov od kmeňa Heberov. Aj na Heberov dom, ktorý pri stavbe veže chýbal, Boh za to láskavo prihliadol a Hebera i jeho potomkov zachránil od toho všeobecného zmetku a skazy, ktorá nad nimi visela, hlavne preto, aby sa stal svätým národom. Boh im kvôli tomu dal aj novú posvetnú reč, akú nemal žiaden iný národ. Hebrov kmeň sa tak odlišoval od ostatných. Mal čistú hebrejskú a chaldejskú reč, prvý materinský jazyk, ktorým hovorili Adam, Sem a Noé, bol jazykom úplne odlišným a zachoval sa v určitých nárečiach až dodnes s niektorými zvláštnosťami. Prvou čistou vetvou tohto jazyka boli jazyky Baktrierov, Zendov a posvetný jazyk Indov. V týchto jazykoch sa zachovali mnohé slová, ktoré sú veľmi podobné nášmu dolno-nemeckému dialektu, ktorý sa používa v mojej rodnej vlasti. V tomto jazyku bola napísaná kniha, ktorá, ako vidím, leží v meste Ctesifon na rieke Tigris. Heber žil ešte aj v dobe Semiramidinej. Jeho detko Arfarad bol Semovým vyvoleným synom, naplneným hlbokou múdrosťou a rozumnosťou, ale aj od neho pochádzali mnohé pohanské modloslúžby a čarodeníctvo. Mágovia vo svojich prvotných inšpiráciách siahajú až k nemu. Veža bola postavená na návrší, jej obvod bol veľký, asi 2 hodiny pešej chôdze a vystupovalo sa k nej z nesmierne rozľahlej pláne, pokrytej lánmi pôdy, záhradami a stromami. K vymurovaným základom tejto veže, to znamená do výšky prvého poschodia, viedlo zo všetkých strán dookola z prízemia 25 veľmi širokých a vymurovaných ciest. Existovalo totiž 25 kmeňov, ktoré stavali a každý kmeň mal svoju cestu k veži a v smere cesty vo vzdialenej krajine svoje vlastné mesto, aby sa v prípade nebezpečenstva dokázali zachrániť vo veži. Veža mala slúžiť aj ako chrám pre ich pohanskú modloslúžbu. Murované uličky tu boli, no začínali na rovine. Boli od seba dosť vzdialené, no v mieste, kde sa približovali k veži, boli si tak blízko, že priestor medzi jednotlivými cestami nebol väčší než šírka jednej uličky. Prv ako vyústili do veže, boli spolu navzájom spojené priečnými oblúkmi
a tu medzi každými dvoma cestami bola asi 10 stôp široká brána do základov veže. Preto boli v istej vzdialenosti od veže podopreté jednoduchými oblúkovými podperami a keď sa priblížili k veži, dvoch radoch stojacich nad sebou po obvode samotnej veže mohol človek pod týmito oblúkmi prejsť pod všetkými ulicami a obísť vežu dookola popri jej základoch tam, kde pod uličkami stáli jednotlivé oblúky a smerovali od jednej ku druhej, bol povrch uličiek vodorovný. Tieto mierne stúpajúce uličky boli čiastočne ako korene stromov, podopierali ako podpery pevné základy veže, čiastočne však slúžili ako cesty, po ktorých sa mohli voziť veľké bremená i ostatný materiál na stavbu zo všetkých strán až k vysokej murovanej základni prvého poschodia veže. Medzi týmito prístupovými cestami k veži boli stanovené tábory s murovanými základmi. Stanovými tábormi prechádzali jednotlivé uličky a vrcholce stanov na niektorých miestach prečnievali nad úroveň uličiek. Z každého stanoveného tábora viedli stupienky vyhlbené do steny a siahali až do výšky uličiek. A v blízkosti veže, kde mohol človek pod oblúkovitými podperami prejsť popod kamenné cesty cez všetky stanovené tábory. Okrem obyvateľov týchto stanových táborov tam žili ešte aj iní ľudia. Prebývali v tých všelijakých klenbách a výčnielkoch, ktoré sa nachádzali po obok stranách kamenných cestičiek. Nastalo tu naokolo neustále hemženie a všetko to tu vyzeralo ako v obrovskom mravenisku. Nespočetné ťavy, osly a slony tiahli nahor s ťažkým nákladom a potom zasa dolu a mohli pritom viacere prechádzať povedľa seba. Bolo tu mnoho miest, kde sa mohli nakrmiť a zložiť náklad. Boli to viaceré stanové domy na rovných miestach cesty i celej dielne. Videla som zvieratá, ktoré nik neviedol a boli pritom naložené nákladom a tiahli hore i dolu. Brány vyzerajúce ako veža viedli do nesmierneho množstva veľkých miestností, do labyrintu chodieb a komôr. Na tejto murovanej základni veže sa dalo vystúpiť hore zo všetkých strán po schodisku, ktoré boli vyrezané a osadené priamo do muriva. Od prvého poschodia veže viedla špirálovitá cesta po jej vonkajšej strane nahor okolo mnohohrannej budovy a jej vnútro pozostávalo z mnohých pevných pivníc a z množstva komôr a chodieb. Stavbu začali stavať zo všetkých strán naraz a postupovali smerom nahor a do stredu, kde už od počiatku stál veľký stanový tábor. Všetko stavali stehál, občas však privliekli aj veľké otesané kamene. Vrchná strana uličiek bola celá biela a na slnku sa leskla. Z diaľky bol na nich malebný pohľad. Vežu začali stavať s veľkým dôvtipom a bolo mi povedané, že mohla pokojne vytrvať až do dnes. A bol by to nádherný pomník ľudských schopností, len keby ho boli použili a postavili na Božiu slávu. Oni však pri stavbe nemysleli na Boha, ale naopak. Bolo to len dielo ich vlastnej nafúkanosti. Dvomyselne vpísali do priestoru veže veľmi veľké písmená a slová vďaky, ktoré boli vytvorené z rôznofarebných kameňov. Vychvaľovali tých, čo pri tejto stavbe niečo veľké dokázali a ich mena vpísali do pilierov. Nemali žiadnych kráľov, len starších, ale tí všetko riadili po spoločnej porade. Kamene boli opracované umelecky a všetko bolo dobre navrhnuté
a jedno nadvezovalo na druhé. Všetci dobre spolupracovali. Boli tu vykopané kanály a cisterny v prípade, že by chýbala voda. Ženy miesili hlinu svojimi nohami. Muži nemali pri práci zahalené ramena a hruď. Tí vznešenejší mali na hlavách niečo ako čiapky s gombíkom a čo chvíľa mali svoje hlavy zahalené už aj ženy. Stavba bola postupne taká vysoká a veľká, že na tej strane, ktorá bola v tieni, bolo už dosť zima a na druhej strane slnečnej bolo zasa veľmi horúco. Stavali už 30 rokov a dostali sa na druhé poschodie a začali ho už dokola stavať a vo vnútri vymurúvať. Vo vnútri stavali piliere podobné vežiam a do nich pomocou pestrofarebných kameňov murovali svoje mená a mená toho pokolenia, ktoré zažilo pometenie jazykov. Pri stavbe nepoužili nejaké výnimočné reliefové práce, ale mnoho vecí bolo pokrytých farebnými kameňmi a tu aj tam boli vo výklenkoch vytesané nejaké postavy. Spomedzi vodcov a majstrov som tu videla vystupovať jedného Božieho vyslanca Melchizedecha, ktorý s nimi hovoril o ich počínaní a ohlasoval im Boží trest. Až teraz nastal chaos. Mnohí tí, čo spočiatku pracovali v pokoji, sa začínali vystatovať svojou šikovnosťou a zásluhami pri stavbe, vytvárali skupinky a dovolávali sa tých i oných privilégií. Proti ním sa postupne dvíhala vlna odporu, nepriateľstva a rôznych ohlasov. Spočiatku boli pokladané len dva kmene za nespokojné, preto ich bolo potrebné udržať na úzde, ale teraz sa zistilo, že všetci nie sú jednotní, navzájom sa bili a hašterili, prestávali si rozumieť, oddeľovali sa a rozchádzali po celom okruhu zeme. Videla som, ako Semovi potomkovia putovali viac smerom k juhu, tam, kde bol Abrahámov rodný kraj. A videla som jedného muža, ktorý bol dobrý, ale neodišiel, lež kvôli svojej žene ostal žiť uprostred týchto zlých ľudí v Babylone. A tento človek bol praotcom Samanov, ktorí sa vždy oddeľovali a neskôr za strašnej vlády Semiramidy vďaka Melchizedechovi odchádzali jednotlivo do zasľúbenej zeme. Keď som ešte ako dieťa videla stavbu tejto veže, nevedela som to pochopiť a vždy som to zavrhovala. Dovtedy som nevidela nič také, len našu chatrč, kde sa povedla komína, to je miesta, kde dvere slúžili aj ako odvod dymu, prechádzali kravy. A okrem toho som ešte videla Koisfeld. Niekedy som si dokonca myslela, že práve toto miesto musí byť nebo. Lenže toto videnie sa mi neustále vracalo a stále bolo rovnaké. Aj dnes ešte vidím pred sebou, ako táto veža vyzerala za dní Jobových. Jedným z hlavných vodcov pri stavbe veže bol Nimrod, ktorý bol neskôr uctievaný ako božstvo pod menom Belus. Poznámka: Nimrod, hebrejský Nemrod, legendárna postava. V knihe Genesis sa spomína ako prvý násilnícky vládca a nazývajú ho lovec, zakladateľ miest Ninive, Rehobet. Koniec poznámky. Bol to zároveň predchodca žien, ktoré boli uctievané ako bohyne Derkety a Semiramidy. Nimrod vystaval na zrúcaninách veže
mesto Babylon a Semiramida potom túto stavbu po ňom dokončila. Položil aj základy mesta Ninive. Poznámka: Ninive, hebrejský Ninevech, asýrsky Nimos. Bolo jedno z hlavných miest asýrskej ríše na východnom brehu rieky Tigris, hlavné centrum kultu bohyne Aštarty. Najväčšia doba rozkvetu tohto mesta bola za Sanheriba 705 a 681. V roku 612 bolo toto mesto dobité a zničené Médmi a Babylončanmi. V polovici 19. storočia bolo znovu objavené a vykopané. Koniec poznámky. V tom čase existovalo množstvo divokých a veľmi krutých zvierat, ktoré pustošili a škodili. Poľovačky bývali také veľkolepé, ako keby šlo o nejaké vojenské ťaženie. Kto naozaj zabil divoké zviera, bol uctievaný ako boh. Nimrod štval proti sebe aj ľudí, ktorých si napokon podrobil. Oddával sa modlárstvu, bol plný surovosti a čarodejníctva a mal mnoho potomkov. Dožil sa okolo 270 rokov. Jeho pleť bola žltkastá a od mladosti viedol veľmi divoký život. Bol nástrojom zlého ducha a veľmi oddaný pozorovaniu hviezd. Na základe postáv, ktoré vydával, keď pozoroval planety a súhviezdia a vďaka ktorým prorokoval svoje o niektorých krajinách a národoch, potom zhotovoval aj vlastné napodobeniny a utvoril z nich božstvá. Takto od neho Egypťania prijali na uctievanie sfingu, ale aj niektoré mnohohlavé a mnohoruké božstvá. Asi po dobu 70 rokov sa Nimrod venoval svojim videniam a novým bohom. Vždy aj inicioval ich modloslužbu, prinášal im obety a všade dosadzoval nových pohanských kňazov. Svojou diabolskou múdrosťou a násilím si podmanil rôzne kmene, ktoré potom navádzal na stavbu veže. Keď došlo pri tejto stavbe k pometeniu jazykov, mnohé kmene sa od neho odtrhli a tie najdivokejšie sa pod vedením Mesrama vydali na cestu do Egypta. Nimrod však vybudoval Babylon, podmanil si všetko navôkol a založil babylonskú ríšu. Spomedzi detí sa mu narodili Ninus a Derketa, uctievaná ako bohyňa. Derketa, poznámka: Derketa, Atarhasis, sírska bohyňa, bola uctievaná hlavne v Aškalóne a Mabugu, Hierapolise. Pôvodne to bola nymfa, ktorá mala byť premenená na rybu v Urfe, Odesa, kde bol jej kult veľmi rozšírený. Dodnes ju pripomínajú dva rybníky. Koniec poznámky. Od Derkety po Serimamidu som uvidela tri pokolenia a jedno bolo potomkom tej druhej. Videla som, že Derketa je veľká a mohutná žena, bola odetá do zvieracej kože, z ktorej viselo mnoho remienkov a zvieracích chvostíkov a na hlave mala akúsi čiapku z vtáčich pierok. Uzrela som, ako vyšla spolu s ostatnými ženami a mužmi z kraja nedaleko od Babylonu. Neustále prorokovala, dostávala videnia, zakladala nové mestá, nové božstvá, ktorým obetovala a potulovala sa sem a tam.
hnala pred sebou vždy aj nejaký kmeň a jeho stáda predpovedala, ktoré miesto bude vhodné na bývanie. Tam potom navršila vysoké hordy kameňov, niekedy až neuveriteľne vysoké, obetovala tam modlám a páchala mnohé neprávosti. Všetci sa uberali za ňou, no ona bola chvíľu tu a v zápäti tam a všade, kam prišla, si ju uctievali. V neskoršom veku mala dcéru, ktorá neskôr pokračovala v jej diele. Celý tento výjav podľa mňa prebiehal na rovných pláňach, čo jasne naznačovalo, k akým nehanebnostiam dôjde. Nakoniec som ju však zbadala ako starú, škaredú ženu. Bola opäť v akomsi meste pri mori a pokračovala vo svojom čarovaní. V diabolsky extatickom stave celému ľudu prehlásila, že chce za nich všetkých umrieť a obetovať sa. Vraj u nich nemôže zostať, ale že sa premení na rybu a tak môže stále zotrvávať v ich prítomnosti. Prikázala im, aby jej prinášali modloslúžbu a pred takto nastúpeným ľudom sa vrhla do mora. Vo všetkých jej proroctvách sa ukrývalo mnoho tajomstiev s viacerými významami, pričom sa vždy nejako dotýkali vody a podobných vecí. Uzrela som, že sa čoskoro na to zdvihla z vody ryba a ukázala sa im. Ľud ju pozdravil všelijakými obetami a k jej úcte spáchal rôzne ohavnosti. A videla som, že sa z týchto derketinných praktík stala nová modloslužba. Po nej som uvidela inú ženu, jej dcéru. Objavila sa na pomerne malom kopčeku. To naznačovalo, že jej pozícia bude silnejšia. Bolo to ešte za čias Nimrodových. Obidvaja boli z rovnakého pokolenia. Videla som, že táto jej dcéra koná podobne ako Derketa, ale bola ešte neviazanejšia a divokejšia. Väčšinou bola obklopená veľkými zástupmi ľudí, či už bola na love, alebo sa len tak túlala krajinou aj 100 míľ ďaleko. Videla som, ako bojuje so zvieratami a pritom prináša obetu, ako sa venuje čarom a vynáša rôzne prorocké veštby. Stihla popri tom všetkom založiť mnoho miest a v nich iniciovať modloslužbu. Videla som ju aj zápoliť s hrochom, až sa pritom celá zrútila do mora. Jej dcéru Semiramis som uvidela na vysokom kopci, obklopenú bohatstvom a pokladmi celého sveta, keď jej to všetko ponúkal a ukazoval Satan. A uvidela som, ako v Babylone dovršila zlo v celej ľudskej rase. V týchto prvých dobách boli okolnosti pokojnejšie a týkali sa mnohých. Neskôr ale sa jednotlivo veľmi zmenili. Práve tí ľudia sa stali vodcami a bohmi ostatných a na svojich videniach postavili a rozšírili najrôznejšie druhy modlárstva. Venovali sa aj rozličným druhom umenia. Všade páchali násilie a objavovali nové zákonitosti, lebo boli pod vplyvom zlého ducha. Z týchto ľudí povstali celé kmene. Najprv to boli vládcovia a kňazi, neskôr až samotné kňazské pokolenie. V prvých dobách som spomedzi nich vydávala viac žien ako mužov a všetci nažívali vo vzájomnej súhre poznaní a konali jednotne. Mnohé z toho, čo sa o nich hovorievalo, boli len nedokonalé predstavy o tom, aké boli ich extatické alebo magnetické účinky, kde bol ich pôvod a aký bol ich cieľ. Čiastočne tieto účinky vychádzali od nich samotných a čiastočne od iných diablom posadnutých ľudí.
aj Židia sa v Egypte venovali mnohým tajným umeniam. Mojžiš ale tieto praktiky vyplienil a stal sa z neho Boží vizionár. U rabínov sa mnohé z toho zachovalo a dokonca považovalo za známku učenosti. Neskôr to jednotlivé národy odsudzovali ako nízke, úbohé a napodobňujúce praktiky a o niečo neskôr to zdegenerovalo do čarodeníctva i do povier. Ale všetko to pochádza z jedného rovnakého stromu skazy, z jednej podzemskej ríše. Videla som, že všetky ich videnia sa nachádzali buď priamo nad, alebo úplne pod zemou. Aj v magnetizme sa zachoval ešte nejaký základ tohto učenia. Pre týchto prvých modlárov bola voda niečím posvetným. Všetky svoje rituály vykonávali vo vode a predtým, než začali prorokovať alebo mať videnia, vždy sa najprv pozerali do vody. Pre tento účel si pomerne rýchlo zriadili vlastné tajchy, ktoré si posvetili. Neskôr už tieto stavy pretrvali a oni dostávali svoje zvrátené videnia aj bez vody. Pri tej príležitosti som tiež uvidela niečo z ich videní a boli to veľmi zvláštne videnia. Pripadalo mi, ako keby pod vodou bol ešte jeden svet s rovnakými vecami, ako sú tu hore. Lenže to všetko bolo zahalené akýmsi temným zlým okruhom. Stál tam strom na strome, hora na hore, voda na vode. Pochopila som, že tieto čarodnice sa dívali na všetko, na vojny, národy, nebezpečenstva a tak ďalej, tak, ako mávajú aj dnes mnohí ľudia takéto zjavenia, len s tým rozdielom, že oni to všetko pozorovali, sledovali a v zápätí aj vykonali. Uzreli napríklad konkrétne, tam je nejaký národ, ktorý by sme si mohli podrobiť, tamten by sme mohli prepadnúť, tam zase vybudovať mesto. Videli aj rôznych znamenitých mužov a ženy a spôsob, ako by ich mohli obalamutiť. Dokonca priamo hľadeli na satanskú modloslúžbu, ktorú sami konali. Videli ju totiž ešte predtým, než ju vykonali. Aj Derketa vopred uvidela, ako sa sama vrhne do vody a ako sa stane rybou. A tak sa aj stalo. Všetky svoje neprávosti videla vopred a potom ich aj uskutočnila. Derketina dcéra žila skôr už v časoch, keď si ľudia stavali veľké hrádze a cesty. Cestovala až do Egypta a celý svoj život len niekam cestovala a poľovala. Celý jej sprievod tvorili ľudia, ktorí potom kdesi v Arábii veľmi okradli Jóba. V Egypte sa už tiež tieto praktiky stali úplne oficiálnymi a tamojší ľud bol tým všetkým úplne pohltený. V chrámoch a rôznych komnatách sedávalo mnoho tamojších čarodeníc a na čudesných kreslách pred najrozličnejšími zrkadlami mávali videnia, z ktorých boli ľudia uchvátení a zároveň, ako im ich kňazi sprostredkovali, ich asi stovka ľudí vytesávala do kamenných stien jaskýň. Okrem toho bolo zvláštne, že som všetky tieto temné praktiky videla popri sebe, v nepochopiteľnej harmónii, ale aj to, ako na rozličných miestach robili ľudia prakticky to isté alebo minimálne podobné veci, len sem a tam s nejakým tým nepatrným rozdielom, čo mohlo závisieť od krajiny alebo od zloby ľudí. Niektoré národy však neklesli v týchto ohavnostiach až tak hlboko, a boli pravde bližšie, napríklad
tie, z ktorých vzišla rodina Abrahámova, pokolenie Jóbovo, či pokolenie troch kráľov, alebo národ, z ktorého povstali v Chaldejsku niektorí jasnovici, či pokolenie, ktoré uznávalo žiarivú hviezdu Zoroastra. Keď však prišiel na tento svet Ježiš Kristus a keď zavlažil túto zem svojou krvou, bezúznosť ich konania značne poľavila a okolnosti boli už pre nich horšie. Mojžiš bol síce už od malička vizionárom, ale vizionárom v Božom duchu a vždy aj uskutočnil to, čo videl. Derketa a jej dcéra Semiramida sa dožili vysokého veku, ako to bolo v tom čase bežné. Boli to mohutné, veľké a silné ženy, ktoré by nám dnes iste nahnali strach. Boli neuveriteľne odvážne, búrlivé a drzé a všetko vždy konali so suverénnou istotou, pretože už vopred o všetkom videli vďaka svojim diabolským víziám. Cítili sa vyvolené a pripadali si ako bohyne. Boli len ďalšou generáciou tých zúrivých čarodeníkov na výšinách, ktorí pri potope prišli o život. Keď si uvedomíme, ako sa spravodliví patriarchovia museli prebíjať všetkým tým zlom, musí nás to chytiť za srdce. Aj keď sa im Boh mnohokrát zjavil, predsa len museli neustále bojovať a trpieť. Ale mocné je aj to, ako sa spása spočiatku kráčajúca po skrytých a namáhavých cestách napokon dostala aj na zem, kde sa satanovým posluhovačom tak dobre darilo a všetko im hralo do kariet. Keď som to všetko uvidela, aký neskutočne silný vplyv majú tieto bohyne tu na zemi a akú veľkú moc nad ľuďmi, a keď som popri tom uvidela tú drobnú hrstku verných Panny Márie, ktorej predobraz uvidel v oblakoch už Eliáš a ktorú sa filozofi na Cypre usilovali stmeliť svojou znáškou lží, ba keď som uvidela Ježiša, naplnenie všetkých prísľubov, aký je chudobný a trpezlivo vyučuje, ako stojí pred svojimi a kráča v ústretí krížu, ach, bol to pre mňa nesmierne smutný výjav a pritom to boli dejiny pravdy a svetla, ktoré svietí vo tmách a ktoré tma nedokáže obsiahnuť a až do dnešného dňa zvíťaziť. Ale Božie milosrdenstvo je nekonečné. Tu som uzrela, že aj v čase potopy sa veľmi veľa ľudí pod vplyvom tých hrozných udalostí a úzkostí obrátilo. Uvidela som, ako prišli do očistca a ako ich Ježiš na svojej ceste do predpeklia vyslobodil. Veľmi mnoho stromov počas potopy vyrvalo na svojich miestach aj s koreňmi a uzrela som, že sa na novo zazelenali, ale väčšina z nich bola zanesená blatom a zahádzaná. Semiramis, poznámka, Semiramis, arménsky, Šamiram, povestná kráľovná Asýrska, dcéra bohyne Derkety, manželka kráľa Nina. Po smrti manžela sa ujala vlády ako regentka kvôli svojmu synovi Niniasovi. Známe sú vysuté Semiramidine záhrady v Asýrsku. Koniec poznámky.
Semiramidina matka sa narodila v krajine okolo Ninive. Na novok bola veľmi ostýchavá, lenže vo vnútri bola zhýralá a krutá. Semiramidin otec bol Sýrčan a podobne ako jej matka sa zamiešal do hrvozostrašnej sektárskej pohanskej modloslužby. Len čo sa narodila, bol zabitý, čo tiež súviselo s jeho predpovediami. Semiramida sa narodila ďaleko v Aškalóne v Palestíne. Vychovali ju tam uprostred púšte modloslužobní kňazi a pastieri. Semiramida bývala už ako dieťa veľmi často sama na akomsi kopci a vydávala som u nej modloslužobných kňazov, ale aj jej matku, ako pri nej zastala pri svojich poľovačkách. Zazrela som aj diabla, ako sa s ňou hrá, aj keď mal vždy iný výzor. Asi tak, ako sa malý Ján Krstiteľ hrával s anielmi. Uvidela som pri nej aj vtáky s pestrými krídlami, ktoré jej predvádzali svoje kuriózne hry. Už neviem presne, čo všetko s ňou súviselo, ale bolo to modlárstvo najhrubšieho zrna. Bola krásna, veľmi múdra a poznala všetko svetské umenie a vo všetkom sa jej darilo. Najprv sa pod vplyvom predpovede stala manželkou jedného pastiera kráľovských stád v Babylone a potom manželkou kráľa samotného. Ten si podrobil nejaký národ na severe a jednu jeho časť dovliekol ako otrokov do svojej krajiny. Nad týmto ľudom sa neskôr sama Semiramis ujala vlády. Veľmi pod ňou trpel a musel spolupracovať na nepredstaviteľných stavbách. Semiramis bola vo svojom ľude považovaná za bohyňu. Videla som, ako jej matka podniká veľmi náruživé poľovačky. Cestovala s malým vojenským sprievodom na ťavách, pruhovaných osloch a koňoch po celej krajine. Videla som ju raz v Arábii, naproti Červenému moru, kde sa vydala na veľký lov a zbadala som, že v jednom meste tam v tom čase býval Job. Tieto loviace ženy boli veľmi tučné a na koňoch sedeli rovnako ako muži. Boli oblečené až po kolená, na ktorých boli ich nohy obviazané remienkami. Na nohách mali podrážky s dvoma vysokými podpätkami, na ktorých boli namaľované postavy. Nosili krátke kabátiky z jemných, pestrých pierok v najrôznejších farbách a vzoroch. Na hrudi a na rukách sa im krížili ozdoby s remienkou, s pierkami. Ramena pokrýval golier, rovnako ozdobený ligotavými kamienkami a perlami. Hlavu im pokrýval akýsi klobúk z červeného hodvábu alebo vlny. Pred tvárou mali dvojdielný závoj, aby sa jedným alebo druhým chránili pred prachom, prípadne pred vetrom. Na ramenách mali ešte prehodený krátky plášť. Ich loveckými zbraňami bola kopia, luk a šípy, po boku mali štít. Divoké zvieratá sa vedeli neuveriteľne rýchlo množiť. Lovci ich lovili tak, že ich nazháňali z veľkého územia, potom ich obklúčili a vopred vykopali jamy, ktoré všemožne pozakrývali, aby sa do nich zvieratá sami chytili. A keď ich chytili do jamy, pozabíjali ich blátom alebo sekerami. Videla som, že matka Semiramidy tiež lovila zver, ktorú Job opísal menom Behemot. Poznámka hroch, hebrejský Behemot,
sa toto zviera označuje termínom majstrovské dielo stvorenia. Koniec poznámky. Okrem toho poľovala aj na tigre, levy a podobnú zver. V týchto prvých časoch som ešte nikde nevidela opice, ale videla som, že sa poľovačky robili aj na vode a vôbec pri vodách sa konali mnohé modloslužby a ohavnosti. Jej matka nebola navonok taká hýrivá ako Semiramis, ale aj tak to bola diabolská bytosť, strašne silná a šialene opovážlivá. Aké strašné to muselo byť zviera, keď sa v boji s ním, hrochom, Semiramis zrútila do mora. Sedela na dromedári a prnasledovala zviera, keď tu sa zrazu spolu s dromedárom zrútila do mora. Bola uctievaná ako bohyňa lovu a dobrodinec ľudí. Semiramis sa pri svojom návrate domov, keď sa vracali zo svojich loveckých a vojenských výprav v Afrike, dostala aj do Egypta. Táto ríša bola založená Mesraimom, Chamovým vnukom, ktorý tam pri svojom príchode našiel už jednotlivé rozptýlené skupiny neušľachtilých vedľajších kmeňov. Egypt bol obývaný mnohými kmeňmi a chvíľu tu vládol jeden, onedlho zasa druhý z nich. Keď prišla do Egypta Semiramis, boli tam už 4 mestá. Najstaršie z nich boli Téby, kde žil kmeň, ktorého členovia boli štíhlejší, ľahší a zručnejší než tí, čo prebývali okolo mesta Memphis, lebo tamojší obyvatelia boli územ čistej postavy. Toto mesto ležalo na ľavom brehu rieky Níl, ponad ktorú viedol dlhý most. Na pravom brehu ležal palác, v ktorom začias Mojžišových žila faraónova dcéra. Tamojší obyvatelia tmavej pleti s kučeravými vlasmi, podobnými vlne, boli už od prvých čias otrokmi a nikdy v Egypte nevládli. Prišli do krajiny ako prví a vybudovali Téby a ako sa domnievam, prešli cez celú Afriku. Ostatní z nich prešli cez Červené more a to v miestach, odkiaľ doputovali aj Izraeliti. Tretie miesto sa volalo Chume a neskôr prijalo názov Heliopolis. Toto mesto ležalo ešte ďaleko na sever od Téb. Keď Mária spolu s Jozefom a Ježišom utekali do Egypta, videla som vokol mesta mimoriadne veľké budovy. Ďalej na sever od mesta Memphis a nedaleko mora stálo mesto Sais. Myslím, že to bolo staršie než Memphis. Každé z týchto 4 miest malo svojho vlastného kráľa. Semiramis bola v Egypte veľmi uctievaná. Svojimi nápadmi a diabolskými schopnosťami pozdvihla tamojšie modloslužby. Uvidela som ju v Memphise, kde prinášali ľudské obete. Videla som, ako tam uskutočňuje svoje plány, ako všetkých učí pozorovať a čítať hviezdy, ako sa venuje čarodeníctvu. Býka a pisa som ešte nevidela, ale za to som uvidela obrazy božstiev s hlavou podobnou slnku s chvostom. Poznámka. Epis, egyptský hab, bol posvetný bík uctievaný Egypťanmi pri memfiskom kulte. Bol živou reprodukciou ptáka Pata a inkarnáciou boha Osirisa. Koniec poznámky. Býka Apisa som ešte nevidela, ale za to som uvidela obrazy božstiev s hlavou podobnou slnku s chvostom. Semiramis tu navrhla plány prvej pyramídy, ktorá bola vybudovaná na východnom brehu
Nílu, nedaleko Memfisu. Pri tejto stavbe musel pomáhať všetok ľud. Len čo bola táto stavba dokončená, uvidela som Semiramis, ako tam znova prichádza s niekoľkými stovkami ľudí. Boli to zasvetení ľudia a Semiramis uctievali takmer ako bohyňu. Pyramída bola postavená na mieste, kde bola voda a močiar. Pod ňou vybudovali základ z obdivuhodných pilierov, niečo ako široký most, nad ktorým sa pyramída týčila. Takže človek mohol popod túto pyramídu prejsť. Vyzerala ako veľký stĺpový chrám. Bolo tam veľa miesta, väzenie a veľké komnaty. A rovnako aj pyramída, ukrývajúca vo svojom vrchole mnoho menších priestorov s otvormi smerom von. A tu som uvidela, ako z týchto otvorov a vo vetre vejú pruhy látok. Vokol pyramídy boli kúpele a záhrady. V tejto stavbe bolo aj samotné sídlo egyptskej modloslužby. Tu sa čítalo z hviezd, praktizovali sa kúzla a čary, čím miešali kulty. Tu sa obetovali deti i starci, veštci, čítajúci hviezdy i čarodeníci prebývali v pyramíde a tam mávali svoje videnia. Popri kúpeľoch sa nachádzali veľké zariadenia, ktoré čistili bahnistú vodu Nílu. Neskôr som v týchto kúpeľoch vydávala egyptské ženy, ktoré boli veľmi neviazané, čo súviselo hlavne s týmito škodlivými modloslužobnými obradmi. Pyramída príliš dlho nestála, bola zničená. Ľud veľmi dôveroval poverám. Pohanskí kňazi mali hlavy zatemnené rôznymi poverami a boli tak pod vplyvom veštieb, dokonca ešte aj v Heliopolise sa snažili zosumarizovať všetky možné predpovede. Zapisovali si ich a pritom vždy hľadeli na hviezdy. Čoraz viac sa začínali objavovať ľudia s magnetickými schopnosťami, s diabolskými vizionárskymi schopnosťami a miešali navzájom pravdivé i nepravdivé veci. Práve od toho sa odrazila pohanská modloslužba a dokonca aj počítanie času bolo upravené podľa nej. Tak som videla, že božstva Isis a Osiris nie sú nikým iným než Asenat a Jozef, ktorého príchod veštci vyčítali z hviezd a predpovedali vo svojich démonických videniach. Poznámka: Isis egyptský, Eset staroegyptská bohyňa, sestra, manželka Osirisa, bola jednou z bohyň pohanského staroveku. Jej najslávnejšia svätyňa bola na ostrove Fila. Jej kult sa rozšíril aj v pohanskom Ríme, kde ho napokon zastavilo až kresťanstvo. Osiris, syn egyptského boha zeme a bohyni nebies Nut, manžel svojej sestry Isis, otec Hora. Jeho brat Set ho usmrtil a jeho mŕtvolu rozdelil na 14 častí. Koniec poznámky. A potom ich navyše prijali do svojho náboženstva. Keď prišli, boli už uctievaní ako modli.
Videla som, ako Asenat kvôli tomu plakala a ohradzovala sa proti tomu. Naši dnešní učenci, píšuci o Egypte, žijú vo veľkom omylé, pretože mnohé z toho pokladajú za dejiny, za fakt i vedu. Pritom mnohé z toho stojí len na nepravdivých videniach a načítaní z hviezd. Len málo ktorí ľudia dokážu byť takí hlúpi a zverskí, ako reálne boli samotní Egypťania. Učenci však nepokladajú takéto démonické výsady a takéto praktiky za niečo reálne a tak ich zavrhujú. Egypťanov tak považujú za ešte starší národ, pretože už dávno museli mať také hlboké a učené poznatky. Videla som príchod Semiramidy do Memfisu, ako boli v tomto prípade prekrútené viaceré časové údaje. Vždy chceli vyzerať ako ten najstarší národ, preto mnohokrát prekrúcali časové údaje a uvádzali nesprávne kráľovské pokolenia. Úplne sa vzdali reálnych časových údajov, lebo tieto údaje o správnom čase menili tak často, až sa v tom už sami nevedeli zorientovať. A každý takýto nepravdivý údaj sa snažili i hneď zväčšniť výstavbou nejakej budovy a na ňu zavesili nápisy, čím onen klamlivý údaj len potvrdzovali a nastával ešte väčší zmetok. Dlhú dobu prepočítavali vek svojich predkov a ich potomkov, a to tak, ako keby sa úmrtie otca krylo s narodením jeho syna. Králi, ktorí sa stále s kňazmi hádali o počítanie času, pridávali predkov, ktorí v skutočnosti nikdy neexistovali. Medzi nimi sa uvádzali aj štyria rovnomenní králi. Uzrela som, že raz mal rok 970 dní. Onedlho na to sa roky počítali, ako keby to boli mesiace. Uvidela som aj jedného pohanského kňaza, ako zavádza počítanie, a to každých 500 rokov sa počítalo až 1100 rokov. Videla som, že tieto letopočty počítajú zle. I to, ako sa pohanskí kňazi v Arume snažia premiešať svoje učenie s učením o sobote. Bolo to v období, keď Ježiš hovoril pred farizejmi o povolaní Abraháma a jeho pobyte v Egypte. A vtedy sa kriticky vyjadril aj o tomto počítaní dejín. Ježiš práve riekol farizejom, že svet má na teraz 4028 rokov, a keď som počula, že to Ježiš povedal, mal on sám akurát 31 rokov. V tej dobe som jasne uvidela ľudí, ktorí si vysoko vážili Seta ako jedného z bohov a konali si k miestu jeho údajného hrobu, o ktorom si mysleli, že leží v Arábii, ďaleké a nebezpečné cesty. Tuším, ako by niektorí z týchto ľudí ešte stále žili a putovali tureckými mestami k tomuto hrobu, kam ich radi púšťali. Melchizedek. Poznámka. Melchizedek, hebrejský Melchizedek, bol kráľ Salema, Jeruzalema a kňaz najvyššieho Boha. V Novom zákone poukazuje svätý Pavol v liste Hebrejom 6:6, 10:7:1 na Melchizedeka ako na predobraz samotného Ježiša Krista. Koniec poznámky.
Často som Melchizedecha vydávala, ale nikdy nie ako človeka, skôr ako bytosť iného druhu, ako aniela či Božieho vyslanca. Nikdy som nevidela miesto, kde by bol býval, žiadnu jeho vlast, ani rodinu, ani nejakú súvislosť s ním. Nikdy som nevidela, že by jedol, nevidela som ho spať a nikdy mi ani nenapadla myšlienka, že je to človek. Bol oblečený tak, ako nebol oblečený v tej dobe na zemi žiadny kňaz. Videla som ho ako aniela v nebeskom Jeruzaleme a neskôr som dostala videnie, ako dal tento jeho odev na Boží rozkaz ušiť sám Mojžiš. Videla som Melchizedecha vystupovať tu i tam, komunikovať a vybavovať veci, ktoré sa týkali ostatných národov. Napríklad pri oslave víťazstva, ktoré vtedy dosiahli pri tých strašných vojnách. Kde vystúpil a kde bol, všetko robil s veľkou vervou, ktorou prekypovala jeho osobnosť. Nikto mu nedokázal odporovať a nepotreboval žiadne donucovacie prostriedky. Všetci ľudia, hoci slúžili modlám, dali na jeho rozhodnutie, dali na jeho radu. Nebolo nikoho, kto by sa mu vyrovnal. Nemal žiadneho priateľa, bol vždy sám. Niekedy mával dvoch poslov, ktorých prijímal, a boli to bežci odetí do bielej látky v krátkych šatách. Tí sa starali o to, aby všade ohlasovali jeho príchod. Potom ich zasa poslal preč. Čo potreboval, to aj mal, toho sa mu dostalo. Ľuďom, od ktorých niečo prijal, to nechýbalo a dávali mu to s radosťou. Všetci sa cítili šťastne, ak tam bol aj on, a cítili voči nemu bázeň a úctu. Zlí ľudia ho síce ohovárali, ale aj tak sa pred ním vedeli ponížiť. Uprostred týchto pohanov, čiastočne bezbožných a čiastočne pohanských, sa Melchizedechovi, tejto bytosti vyššieho druhu, darilo tak, ako sa dnes darí každému vynikajúcemu a zbožnému človeku, ktorý všade vystupuje ako cudzinec a všade šíri dobro. Takého som ho vydávala na dvore Semiramidy v Babylone. Semiramis sa na dvore tešila neopísateľnej moci a nádhere. Na jej rozkaz otroci ihneď robili obrovské stavebné práce a ona ich utláčala oveľa tvrdšie než faraón, keď týral Jakubove deti v Egypte. Rovnako hrozný a strašný bol pohanský kult, pri ktorom obetúvali ľudí a až po krk ich zahrabávali do zeme. Všade prekypovala hojnosť, zmyselnej rozkoše, nádhery, bohatstva a umenia, a všetko to bolo na hranici možností. Aj Semiramis viedla veľké vojenské výpravy s obrovskými zástupmi vojsk, ale takmer vždy proti národom na východe. Na západ nechodila tak často, smerom na sever boli zasa národy prebývajúce vo tmách. V jej krajine bol však jeden hojný kmeň, z ktorého po stavbe babylonskej veže povstali ďalšie a ďalšie semické kmene. Žili ako malý pastierský národ pod stanmi, chovali dobytok a slávili svoje bohoslužby v noci, či už v otvorenom stane, alebo pod šírým nebom. Dosiahli hojného požehnania, všetko sa im darilo, aj ich dobytok bol výnimočne pekný. Práve tento kmeň chcela táto diabolská žena vyhubiť a z veľkej časti sa jej to aj podarilo. Z požehnania, ktoré na tomto kmeni spočívalo, Semiramis spoznala, že Boh s ním má veľkolepé úmysly. Preto sa ho snažila potlačiť, keďže bola nástrojom satana. Keď už bol tento kmeň v najväčšej núdzi, videla som, ako vstúpil na scénu Melchizedech. Prišiel k Semiramide a dožadoval sa toho, aby dovolila tomuto kmeňu odísť. Vyčítali jej neprávosti
a ona mu ani len neodporovala. A tak Melchizedech voviedol tento utláčaný kmeň, rozdelený na rôzne skupinky, bližšie k zasľúbenej zemi. Melchizedech býval v Babylone v obyčajnom stane a v ňom lámal tomuto dobrému kmeňu svoj chlieb, z ktorého potom získaval silu na cestu. V Kanáne im tu i tam pridelil miesto na siatie a tak ľud dostal krajinu, ktorá mala rôznu hodnotu. Týchto ľudí sám podľa čistoty porozdeľoval, pričom jeho úmyslom bolo, že sa nesmú premiešať s ostatnými kmeňmi. Ich meno znie ako Samanovia alebo Semanovia. Jednotlivo im Melchizedech pridelil krajinu pri neskôr známom mŕtvom morí, aby ju osídlili. Ich mesto ale bolo zničené spolu so Sodomou a Gomorou. Semiramis prijala Melchizedecha s veľkou bázňou a s tajomným strachom pred jeho múdrosťou. Objavil sa pred ňou ako kráľ Zornice, čiže ako kráľ najvýchodnejšej, najvzdialenejšej krajiny. Predstavovala si, že by si ju mohol vziať za ženu, ale on sa s ňou zhováral veľmi prísne, vytýkal jej všetky tie ohavnosti a oznámil jej zničenie pyramídy, ktorú pri Memfise vybudovala. Zľakla sa toho a bola zrazu veľmi krotká a uvidela som aj trest, ktorý ju postihol. Premenila sa na dlhý čas na dobytok. Ľudia jej hádzali trávu s pohrdaním, nosili jej slamu do koryta a ostal s ňou len jeden jediný, ktorý jej nosil pokrm. Bola opäť oslobodená, ale svoje nepravosti páchala naďalej a na novo. Konečne zahynula strašným spôsobom. Boli jej z tela vytrhnuté vnútornosti. Dožila sa veku 117 rokov. Na Melchizedecha sa ľudia dívali ako na proroka mudrca, ako na človeka vyššieho rádu, ktorému sa všetko darí. V tých časoch, ale aj neskôr, boli zjavenia takýchto bytostí vyššieho rádu oveľa častejšie. A vtedajšiemu ľudu to nepripadalo zvláštne. Napríklad, keď anjeli navštívili Abraháma a hovorili s ním, boli tu aj zlé zjavenia popri všetkých dobrých. Tak, ako sa popri dobrých prorokoch vyskytovali aj proroci falošní. Odvedenie tohto kmeňa z Babylonu sa podobalo na príbeh exodu Izraelitov z Egypta, ale nebolo ich toľko, čo Izraelitov. Spomedzi Samanov, ktorých Melchizedech priviedol do zasľúbenej krajiny, som uvidela troch mužov v blízkosti hory Tábor, kde Ježiš jedného dňa rozmnožil chlieb. Bývali v jaskyniach, a to ešte dlho pred Abrahámovým príchodom. Mali hnedú pleť, hnedšiu než Abraham, boli oblečení do kože a kládli si na hlavu veľký list, aby chránil pred slnkom. Žili svätým životom podľa vzoru Henocha, mali také prosté, tajné náboženstvo, zjavenia i jednoduché výjavy. Súčasťou ich náboženstva bolo učenie, že Boh sa chce spojiť s ľuďmi a oni musia preto uskutočniť všetko možné. Prinášali aj obety, pričom jednu tretinu obety nechávali vyschnúť na slnku alebo ju tam ponechali prehladných. Aj to som uvidela. Okrem toho aj to, že títo ľudia žijú pomerne osamelo a líšia sa od tamojších obyvateľov tejto krajiny. Tí tam vtedy ešte neboli vo veľkom počte a bývali v sídlach rozptýlených nedaleko od seba, ktoré boli postavené podľa vzoru pevných stanových miest.
Videla som, ako títo mužovia obchádzajú rôzne časti zeme, kopú nové pramene, vykoreňujú divoké zvyky a kladú základné kamene na miestach, kde neskôr povstanú nové mestá. Uvidela som, ako z celých krajín vyháňajú zlých duchov a potom ich ženú na iné zlé, močaristé zdahmlené miesta a opäť som videla, že zlí duchovia sa zdržujú viac v takýchto zlých krajoch a mohla som vidieť, ako často mužovia s týmito duchmi zápasili a bojovali proti ním. Spočiatku som sa čudovala, že miesta, na ktorých boli položené základné kamene, časom spustli a opäť zarastli trávou a že na týchto miestach mali raz povstať mestá. A predsa som videla mnoho miest, ktoré povstali na týchto miestach, kde oni postavili základné kamene. Napríklad mesto Safed, Betsaidu, Nazaret. Na týchto miestach, kde pracovali, neskôr stál domček, v ktorom sa odohralo anjelovo zvestovanie Panne Márii. Ďalej Gatefer, Seforis v krajine, kde neskôr stál domček svätej Anny pri Nazarete. Neskôr povstalo Megiddo, Naim, Ainon, jaskyne pri Betleheme a pri Hebrone. Videla som založenie mesta Michmedhatu a mnoho ďalších, ktoré som si už nezapamätala. Na tejto hore som uvidela, ako sa tu títo mužovia každý mesiac stretávajú s Melchizedechom, ktorý im vždy priniesol veľký štvorcový chlieb, ktorý bol určite aspoň 3 štvorcové stopy veľký, pomerne hrubý a rozdelený na maličké čiastočky. Bol hnedastý a upiekol ho v popole. Videla som, že Melchizedech k ním podišiel sám. Niekedy som ho videla niesť chlieb tak zľahka, ako keby sa mu v rukách sám nadnášal. Inokedy zasa, keď sa k ním priblížil, zdalo sa mi, že je mu veľký, ťažký a preto ho držal na svojej hrudi. Domnievala som sa, že je to tým, že keď k ním prichádzal, mal im pripadať ako človek. Správali sa k nemu s veľkou úctou a vrhali sa pred ním na tvár. Naučil týchto ľudí, ako majú sadiť a pestovať hrozno na hore Tábor a oni rozsievali semienka rôznych druhov rastlín a robili tak na mnohých miestach zeme, ktoré im dal. A možno tam ešte stále len tak na divorastú. Videla som, ako denne z tohto chleba jeden diel odkrajovali hnedým rýľom, tým istým, akým pracovali na poli. Jedávali ale aj vtáky, čo k ním prilietavali vo veľkom množstve. Slávili niektoré sviatky a skúmali hviezdy. V 8. deň zvykli celý stráviť modlitbou a obetami. Okrem toho aj niekoľko dní na konci roka videla som, že si v neobývanej a neschodnej krajine razia viaceré cesty k miestam, kde položili svoje základné kamene, kde vykopali pramene, vysiali rastliny. Preto tí, čo prišli do tejto krajiny neskôr, nasledovali tieto chodníčky a sami od seba sa usídľovali pri prameňoch a na životodarných miestach. Uzrela som, že boli často pri svojich prácach obklopení zlými duchmi a mohli ich aj vidieť. A videla som, ako ich vyháňali preč do bahnistých pustých miest a ako utekali a ako potom títo mužovia vo svojej práci pokračovali a ďalej upratovali a čistili. Vydali sa na cestu do Kány, Najmu, Megida a týmto spôsobom sa postarali aj o rodné miesta všetkých prorokov. Položili základy pre Abel Meholu aj Dothaim a zriadili nádherný prameň v Betúlii. Melchizedech ešte
Anonymne prechádzal dookola krajinou a nikto nevedel, kde sa zdržiava. Títo ľudia boli starší, ale pritom ešte veľmi čulí. Pri mŕtvom mori, ako sa neskôr volalo, v Judsku existovali už mestá a niekoľko z nich aj hore, v hornej časti krajiny, len v strede ešte neboli. Títo ľudia si sami kopali hrob a sami do ňaj vošli. Jeden bol pri Hebrone, iný na hore Tábor, ďalší v jaskyniach pri Hebrone, nedaleko Safetu. Všeobecne boli pre Abraháma tým, čím bol Ján Krstiteľ, pre Ježiša pripravovali a čistili krajinu, chystali cesty, rozsievali dobré ovocie a privádzali vodu pre patriarchov Božieho ľudu. Ján však pripravoval srdcia ľudí k pokániu a k znovu zrodeniu v Ježišovi Kristovi. Proroci pomáhali Izraelu v tom, v čom Ján cirkvi. A aj na iných miestach som uvidela takýchto mužov, ktorých ustanovil Melchizedek. Často som vydávala Melchizedecha, ako sa dávno pred Abrahamom a Semiramidou objavil v prisľúbenej krajine. Tá bola ešte pustá a prázdna. Vyzeral, ako keby túto krajinu riadil, ako keby vyznačoval a pripravoval jednotlivé miesta. Často som videla, aký je osamelý, a myslela som si pri tom, čo tu chce tento muž tak skoro, veď tu ešte nikoho niet. Uvidela som ho na akejsi hore, ako kope studňu. Bol to prameň rieky Jordán. Mal akýsi dlhý, jemný závitník, ktorý prenikol dovnútra hory ako nejaký lúč. Takto som ho vydávala na mnohých miestach krajiny, ako otvára nové pramene. Tesne pred potopou som vôbec nevidela, aby rieky pramenili tak, ako dnes, a rovnako aj tiekli. Uzrela som, koľko veľa vody steká na východe z jedného vysokého vrchu. Melchizedek si vytýčil mnoho krajín na východe. Vyznačil si aj miesto, kde mal stáť chrám, ešte skôr, než existoval Jeruzalém. Videla som tiež, ako zasadil 12 drahokamov do pôdy, ako keby to boli obyčajné semienka. Našiel ich v Jordáne, na mieste, kde po prechode Izraelitov stáli kňazi s archou, a tieto drahokamy vyrástli. Melchizedecha som vždy vydávala samotného, okrem okamihov, keď musel uzmierovať, oddeľovať a viesť rodiny aj celé kmene ľudu. Okrem toho som videla, že Melchizedech postavil pri Saleme zámok, ale bol to skôr stan s galériami a schodiskom Menserovho zámku v Arábii. Už jeho základ bol veľmi pevný. Zdá sa mi, že ešte v Janovej dobe som videla tieto štyri rohy tam, kde stáli hlavné piliere. Zámok mal veľmi pevné kamenné základy a vyzeral preto ako pevnosť zarastená trávou. Ján na ňom postavil malú chatku z trstiny. Na zámku z celtoviny sa zdržiavalo veľa cudzích ľudí putujúcich krajinou. Bol to akýsi voľne dostupný, ale drahocenný útulok z príjemnej vody. Tento zámok vlastnil pravdepodobne Melchizedek, ktorého som tu vydávala vystupovať ako radcu a vodcu putujúcich národov a kmeňov. On ich tu ubytoval a poučoval. Už vtedy to súviselo s krstom. Melchizedek mal v tomto zámku miesto, odkiaľ podľa potreby odchádzal pozrieť si svoje stavby.
v Jeruzaleme a k Abrahámovi. Taktiež sem pozýval rodiny a ľudí, ktorí sa obďaleč všade usídľovali. To všetko bolo ešte pred obetovaním chleba a vína, ku ktorému došlo v akomsi údolí na juh od Jeruzalema, aspoň tak si myslím. Vybudoval Salém, a to ešte skôr, než začal stavať v Jeruzaleme. Tam, kde pôsobil a staval, to bolo ako keby kládol základný kameň pre budúcu milosť, ktorá mala prísť, ako keby usmerňoval pozornosť na jedno miesto, ako keby začínal niečo budúce. Melchizedek patrí k tomu chóru anielov, ktorí boli ustanovení nad zemou a národmi. Sú to anieli, čo prichádzali k Abrahámovi a patriarchom a prinášali im posolstvá. Sú náprotivkom archaniela Michala, Gabriela a Rafaela.